Tak ahojte všetci, vás vítam opäť pri môjom ďalšom novom videjku. Zdravím všetkých hubárov a všetky hubárky. Dnes máme nedeľu, krásny deň a ja som sa opäť vybral na huby. Tentokrát idem opäť tou istou cestou ako pred dvoma týždňami, pretože tento týždeň nám dosť pršalo. Pršalo viac menej celý týždeň skoro. A myslím si, že už by mohlo byť aj dosť vody, je aj teplo. Takže idem pozrieť zase tie isté miesta, ako som aj minule, a budeme dúfať, že už konečne niečo nájdeme. Tak držte palce, poďme na to. Inak myslel som si, že si zoberiem so sebou aj slzný plyn na medvede, kvôli vysokému počtu útokov medveďov na ľudí. Ale videl som prednedávnom video od našeho pána ministra životného prostredia a on povedal, že medvede sú vegetariáni, tak sa mi až tak uľavilo a to hovorím, dobre, aspoň si ho nemusím brať, tak som si ho nezobral. Chvala Bohu. Myslel som si, že tá mrkva, čo mi chýba na záhrade, takže mi to zobrali zajace alebo niečo. A to medvede. Predstavte si. Takže odteraz do lesa už len s košíkom, bez nožíka a bez akékoľvek veci na ochranu, ako slzný plyn a podobne. Tak ľudia, to čo som povedal ináč pred chvíľu, tak to bol samozrejme, jak sa povie, joik. Samozrejme si berte so sebou aj nožík, aj čo vás napadne, aj ten slzný plyn. Ale to, k tomu sa nebudem vyjadrovať, proste ja iba tak v krátkosti si myslím, že tých medveďov je naozaj veľmi veľa a treba s tým niečo robiť, a aby sa s tým nerobilo niečo, až pokiaľ nezomrie vďaka tým medveďom veľa ľudí. No teraz som v takom kopci, dole je kopec podo mnou a tuto predo mnou neviem, či to dobre vidíte, ale prudký kopec, strašne, a dívate sa, ak som mňa teče. Ešte raz by som chcel povedať, že teraz mám takéto maskačové tričko. A to, čo nosievam pravidelne, tak to je vlastne niečo ako termo. A tam sú tie také vlákna, ktoré veľmi rýchlo odvádzajú vlhkosť. Napríklad toto tričko, čo mám, obyčajné, maskačové, tak to mám, celý chrbát mám komplet mokrý. A keď mám to druhé tričko, tak to je to, dáte si tam ruku, cítite, že to je mokré, ale proste necítite to na tom chrbáte, úplne rýchlo to odvedie tú vlhkosť vlastne. Takže je to úplne parádna vec. Tak ľudia, nachádzam sa konečne na tom kopci, tu si dám chvíľku pauzu, pokračujeme takých 5 km, 4-5 km ešte rovno. Príroda nádherná. Tak ľudia, sa už nachádzam na mojom obľúbenom mieste. A teraz sledujte, áno. Dívajte sa, čo som našiel. Obyčajný peň. Pozerám. Už tu behám asi 10 minút. Zatiaľ nič, ale podmienky vyzerajú o mnoho lepšie. O mnoho lepšie, ja si to tu idem poriadne, dôkladne pobehať. A dúfam, že tu nájdem aspoň jeden ten prvý začiatočný. Oproti minulým týždňom je to tu podstatne mokrejšie. Krásne všetko zelené. Sledujte, toto je úplne nádhera, ja už tu normálne vidím, už tu vidím mega dubáky tuto. No ale bohužiaľ sú tu ešte není, ale hovorím, celý týždeň pršalo dosť husto, tak som očakával, že už konečne to vyjde, keďže aj dnes je teplo, aj však celý týždeň bolo aj teplo, aj lialo.
No nič. Musíme len hľadať. Myslím si, že som to tu pobehal naozaj dôkladne. A bohužiaľ tu ešte nič nie je. Aj keď som si fakt myslel, že už po takýchto veľkých intenzívnych dažďoch, čo tu boli, že už tu niečo nájdem. Aspoň ten prvý na začiatok, ten štartovný. Ale bohužiaľ tu naozaj nič nevidím. Ale teraz som sa rozhodol, že keďže tu nič není, aby to nebolo zase také, že nič som nenašiel, tak idem na úplne opačnú stranu. Prejdem to takto cez kopec krížom a idem úplne na opačnú stranu pozrieť. Aspoň sa prejdem trošku. Dnes sa prejdem o pár kilometrov viac, ale idem sa tam pozrieť. Tam sú ďalšie také miesta, o ktorých vedia aj ľudia, ktorí chodia každý rok sem na huby. Tak to miesto tam pozná milión ľudí. Tak tam idem pozrieť. Či náhodou už tam niečo, ale lebo je to trošku nižšie. Toto je fakt po veľkých kopcoch. Tu sa tá voda tak nedrží, ale no, ako hovorím, čakal som, že tu budú. Tak ideme sa pozrieť na tú druhú stranu. Dúfam, že po ceste uvidím aspoň nejakú peknú zver, keď už som sa sem prešiel. No ale vidíte, aspoň som sa prešiel. Je tu pekne. No nič, ideme na tú druhú stranu. Tuto je paradička, ľudia. Krásne lesné jahody. Mňam. Krásny, nádherný potôčik v lese s krásnym zvukom motorovej pily. Ja dúfam, že ma budete dobre počuť, aj keď za mnou hučí tá pila, ale myslím si, že je tu fakt mega nádherne a dúfam, že to všetko nevypilia. Blížim sa už pomaličky ešte tak 2,5 km k tomu miestu, kde takisto rastávajú huby. Pozrieme sa, čo bude tam. Tu je akože dosť veľa vody, lebo som v podstate nižšie. Z tých kopcov som už dole. Tak sa vám ozvem, keď tam budem, ale neviem, nevidím to moc ružovo. Myslím si, že si budeme musieť ešte počkať. Ale však preto som tu, preto tu dávam tieto videjka, aby ste vy videli najnovšie informácie o výskyte hub. Tak ľudia, už sa nachádzam na konkrétnom spomínanom mieste. Je tu takisto krásny les. A tu na tiež rastáva veľa dubáčikov. Aj rôznych hub. Na moje prekvapenie je, že je to tu dosť také zarastené, to tu tak nebývalo. Ale je tu mokro, neskutočne mokro. Tak uvidíme. No nič, každopádne to tu prejdem, popozerám. Keď už ani tu nič nenájdem, tak to ukončím a počkáme si na druhý týždeň. Tak myslím si, že dnes sme už úplne na závere dnešného videjka. Bohužiaľ sme nič nenašli. Prešiel som dosť veľký kus, úplne z opačnej strany až na túto druhu. Ako môžete vidieť, aj
za mnou, že je tu naozaj vody veľmi veľa. Myslím si, že dosť, je tu aj blato, ale bohužiaľ po hubách ani stopy, takže budeme si musieť ešte počkať. Dnes máme 12.6. nedeľa, tak máte najnovšie info o výskyte hub. Bohužiaľ ani dnes sa nedarilo. Budeme si musieť ešte počkať. Chcel som ešte povedať tak na záver, že som veľmi rád, že pozeráte tieto videjka, že vás bavia a ďakujem všetkým aj za krásne komentáre, ktoré mi píšete dolu pod video. A blížime sa už k 6000 odberateľov, chýba nám už iba nejaký 50, takže budem veľmi rád, ak budete tieto videjka zdieľať a určite sa dočkáte, aj keď bude tento košík plný dubáčikov alebo iných jedlých húb. Takže nebojte sa, treba len vydržať a každú chvíľu to pôjde. Nemôžeme sa zdávať. Tak ja sa s vami lúčim takto z lesa. Prajem vám ešte peknú nedeľu, pekný zvyšok dňa, pekný začiatok týždňa. Držte sa a vidíme sa čoskoro. Som tu s vami ako vždy za každého počasia. Ahojte.